Čaute ľudia, Ja vítam viem, vás tu u nového videa. No a dneska si tu zahráme Hide and Seek a som tu spoločne s Fedorom. Čau. Čau. No a čo si vyberieme? No, ja si vyberám melón. No, dobre. Melón. Viem, že ty si taký skúsený už v tomto game mode, tak aj ja si vyberám melón. Prečo by som mal byť skúsený? OK. Aha, ja som Hunter, dobre. Takže si nevyberám melón. Aha. To si nemusel hovoriť, ale ďakujem teda, že si to povedal. Však ja viem, kam sa schováš, lebo ty si sa tam už schoval predtým. Ja som ťa videl, ak si tam išiel. Jaj, to je pravda, ty vieš ešte. Ja viem, ale kámo, musíš sa ísť schovať inde, nemôžeš byť v tom domčeku zas. Dobre. Dám ti druhú šancu ešte. A 3 melóny rovno tu, dobre. Poď sa. Utekám preč. Nebudeš ma zabíjať? Dobre, tu má... Vraždím typkov. Jaj, to je... Nie! To je tak hrozný spot, ale pritom je taký geniálny. Aha, dobre. Prečo to tak hovoríš? Lebo ja som medzi blokmi, ktoré nie som ja, ale vlastne som na takom dosť dobrom mieste. Oh my god, ja som ho proste našiel. Oh my god, to sú koľko melónov, kámo. To jak zomierajú tí typci rýchlo, to sa nedá. Však ja som teraz zabil tak troch po sebe, alebo čo? Ty si medzi blokmi, ktoré... typek. Ty kokos, ja vidím, že všade sa iba zabijajú typci. Kam, ale vidíš toho tam hore na tom stánku, ty kokos, aký frajer. Ktorý? Tam je na takom modrom stánku, tam je hore. Ja viem, však ja tu naháňam melóna, typka. Takže ty ho vidíš, ha? Ty ho vidíš? Vidím. Podstatný melón. Ja neviem, či chcem dávať roundy, lebo hore... Dávaj. Už je tu strašne veľa tých oných. Ale sa viac... Slepá uliča. Ale ten typek stále žije. A už sa k nemu dostali, už uteká. Ojoj. A to... kamo, ja nechápem. On sa dostal znova? Ja nechápem, jak stále môže žiť. Fík. Už ho nevidím, no. A nevidím ho ešte. Poď som, ty kars. Ja ho tu... let's go, vyhantili sme ho. Pomoc! Help! Ty uteká. Help! Ty si reálne, ty si okolo mňa reálne behal a som bol strašne ticho vtedy. Sipo. Nie, neutečeš nám. Ne. Zabite ho, let's go. Ale kamo, tuto sa žiadny list ešte nenašiel, tu je strašne veľa typov, čo má list. Aj, bože. Aha, let's go, vyhral som! Aha. Kámo, ty čo si tam robil na tej streche? Ja som to vyhral! Zabil som 5 blokov, kámo. 5 typkov som zabil, že most blocks killed. Let's go, lebo ja som bol prvý, akože ten Seeker, vieš. Hej. Ja som bol do OG Hunter, takže... Ale ja som reálne vedel, ja keď som už videl, že melón ide do toho oného, tak do toho domčeka. Tak si vedel, že som to ja. Ja tam skoro furt chodievam. Však si to videl na videu. Čo si dávaš? Neviem, či ti to chcem povedať. Na čo to začína? Tak podľa mapy som si dal. Vidíš, ako sa mapa volá. Ja som si dal podľa mapy. No, takže... A ja som si dal podľa mapy, jo. Ja túto mapu poznám, no. Ja som za Seekera, si robíš prdel.
No Ja som zase síker, túto mapu poznám, ale v živote som ju nehral, takže... Kamo, jak môžem byť zase síker? Neviem. To si robíš srandu. Tak minule ti to tak išlo, tak asi tá hra dúfa, že to znova vyhráš. Áno, tuto musím zabiť, tento typek vyzerá byť nejaký extrémny profesionál. Kamo, tu sabia Anvilka. Haha. Tak ma zabiješ si teplá Anvilka. No, Tento typek je AFK, fajn. už si zabil dvoch, ojaj. Neviem, či mám moc dobré miesto, možno by som sa chcel presunúť, ale... Ale nepresunieš sa. Ne, ste moc blízko, takže radšej nie. Aj keď risknem to. Skúsim to risknúť, pôjdem niekde inde. Ja ťa aj tak nedobehnem, kámo. Bo nemám šajnu, že si. Tam ale polka tých typkov nehantí ani. Ja tam vidím nejaký iba name tag, že AFK je. Kámo, toto nedám, lebo Ale už toto akože... nikto nehľadá. Veď ani neumierajú nejak ľudia, akože. Však lebo len ja hľadám. No. Minulé hry ti to išlo, ale túto hru už moc nie. Áno, lebo ja som minulú hru... Tam všetci boli na spawne proste. Kámo. Kam ja ťa vidím niekde hore. Dobre, odkiaľ ma vidíš? Ja ťa tam vidím, no. Vidím. Si tu sa venal, či nie si tu? To ti nepoviem. Alebo si videl iba môj name tag. No, to je otázka. To je otázka. Ale poviem ti, niekto bol teraz blízko mňa a odišiel. Akože chodil? Aha, a možno si to bol aj ty. Ale ja nechodím. Ale iba možno. Ty nechodíš, ty beháš. Áno. Tak ti dám lamu, keď chceš. Áno, naval mi lamu, kámo, daj mi tú loot lamu, daj mi nejakú pumpku, alebo čo. Dal som lamu. Reálne. Aha, posledné 3 sekundy. Let's go! Ty Kde si bol? Ja som bol len tam v tých jaskyniach dole. Ja som videl iba... Ja som tam bol, haj. Som dal iba 5 typkov, ako ja viem. slabé. Ty kde si bol teda v tej jaskyni, že kde Ja som tam bola taká diera v stene a proste som tam zaliezol do tej diery. Ježiš, kámo. Si robíš prdel. Jasné. No dobre. Teraz shoes block. Talavera. Čo vyberáš, no? Neviem, či ti to chcem povedať. Povedz mi to však, kámo, nemôžem byť znova Hunter reálne. Dobre, vybrala to za mňa. Som melón, dobre, to by som si vybral asi aj ja. A ja som ja som bookshelf, lebo som si myslel, že to je trošku iná mapa a to nie je tá mapa. Ale je to veľa bookshelviek. Aj, dobre. Tak som spokojný celkom s mojím výberom. Som ťa asi videl, kámo. Ale ja stále nemám miesto, ja som nejaký melón. To je mŕtve, sú traja na mňa. To si robíš prčo. Jež. Sú traja. Nie. Kámo, boli na mňa traja. Ale už sa mi to nepáči. Ešte dobre. Sikero. Kde si ty, kámo? Ale nikde, to sa nemusíš ma hľadať. Okej, nič nie si žabil. Ne som nikde. Ale ja viem, kde si bol, ja som ťa videl na začiatku. Aha. Teda kde, alebo toto, čo? Viem, že si tu bol proste. Útek! Kde je aký útek? Ja som utiekol, reálne, vy ste si to nevšimli. Kde je aký útek? Kámo, ten typek ma videl. On je slepý.
Let's go! Kámo, čo? Čau, za tebou! Oj, ja som utiekol. Vy ste sa tu všetci... Vy ste prišli. Vy ste reálne tam prišli a buchali ste do tých knižníc naľavo a ja som bol napravo a vy ste, jak ste tam, vy ste ma nevideli, ja som utekol. Ale ja som vedel, že ty si tam, kamo, ja som vedel, že si tam. Ja som reálne celú hru nemal žiadne miesto, ja som iba utekal, kamo, ja som len tak utekal. Z budovy do budovy celý čas, kamo. Dobre. Kamo, to bolo crazy. Dobre, dám kvarc. Ne. To je táto mapa. Tak. To je hospital. Tak leaves. Na tú Ja som dal podobnú vec. Lebo vidíš tento tu prales, čo je tu, more? Ja viem, ale tie listy nie sú rovnaké. Ty sa môžeš napríklad sem schovať. Sem. Alebo čo? Neviem, ja mám taký dobrý spot furt rovnaký. V minulom videu som ho mal, No dobre, ja idem. Kamo, Kamo, na mňa nemôžeš byť. Choď preč. Ne. Nie, mňa nájdu. Nie! Ne. Našiel. Kamo, odkiaľ Kamo, on tam normálne vbehol a úplne tam rozvlátil úplne všetkých, ale on keby mal nejaké cheaty. Aj do mňa, kamo, reálne on iba vbehol a hitol len tak, ale akože ja som tam bol dosť viditeľný. Kamo, reálne, ja som bol úplne neviditeľný, kamo, prvý blok, do ktorého hitol. Kamo, tam... poď sem za mnou, vráť sa tam, kde si bol. Kamo, tam bola... Aha, crafting. Zabil. Amatér. Zabij ho, ty teplistý. Ježiš, ten styl je slepý. To sú totálne kyďáci. Dobre. Ja som tam reálne kúkal hore a on tam bol. To auták, lebo tu je veľa crafting stables. Aha. A nejakého akurát našli. Kamo, tento má podľa mňa nejaké cheaty, on nore. Aha. Sorry, mám ho. Jaký mal skin ten typek? Taký noob, more nejaký, Ale zase cheaty nemá, lebo on tam jedného nechal, ja som tam vbehol Kam on tam zabil jeden crafting table, odišiel, ja som tam prišiel a zabil som druhý, ktorý tam bol. Ten noob ma zabil, no. Aj mňa. On tam proste vbehol a zabil jedného aj druhého. Ale kamo, reálne na mňa sa tam postavilo nejaké drevo. A stalo tam. No možno iba sekol medzi vás, alebo čo? A vás to hitlo oboch, alebo chápeš proste, no. Harvest, to bude zase hento. Tak to chápeš čo, musíme ísť predsa. Mhm. Chápeš ma. Ano. Počkaj, poďme tam, kde ty si chcel ísť predtým, vieš? Radšej nie, lebo tam som zistil, že tam to není moc dobré. Prečo? Neviem. Tak ideme teda niekam. Idem na to minulé miesto, kde som bol predtým. Ešte ja traktor. A hop. A kde je ten traktor, kámo? To je skoro úplne na druhej strane od toho oného. Dobre, ja som tu tiež tak schovaný. Tebou, kámo. Vidíš ma? Áno, vidím ťa, šus. Ja som tu dole. Aha, čau. Ahoj. Ja som bol tuto, kde sú tieto melóny a proste som bol iba jeden z tých melónov, tuto za sebou v rade. Aha. Tam reálne ani nešli čeknúť. Ty si dal 72 bodov, jasné, ja som mal tiež dosť, ale Kaan, ty si mal viac. Okay. Si dal asi o jednu lamu viac, alebo čo? To si vybral. Jaj, to je toto. Aha. No, hej. To je vlastne GTAčko. Kvarc. Čo si dal? Aj kvarec, ja som dal Prisma. Kamo, ja som tak na očiach, ale podľa mňa ma nenajdu. Počkaj. Let's go! Jeden typek urobil to isté, čo som urobil ja, ale na druhej strane, takže teraz sa to nedá rozoznať. Toto som ani nevedel, že tu je, že sa dá ísť aj do tejto strany. Ja som proste v obchode, ktorý je
na druhej strane od toho mola, lebo každý, keď začne hľadať, ide na tom molu, ale ja som na druhej strane. Jediný obchod. Ale čo ja viem, jak vyzerá obchod. Ne, To si ty? nechaj ma, prosím. Tým. Dobre. Tady nikto není, ak sa na to chodíte, tak vás... Kámo, ale toto akože budú vidieť. Čo si, tak to tiež budú vidieť. Chodni na jednu stranu, lebo väčšinou tu je tak v obchode, že je to týpek. Nikto tu není, kámo, nikto tu není. Tvár sa, že akože tu do mňa... Ja som mu zakýval hlavou, že nie, a on išiel. Ja som taký, že... Keď tu niekto vbehne, tak akože tak tu búchaj onaj okolo mňa, že akože nebúchaj do mňa, ale okolo mňa, že akože, že... Dobre, že sa tu... Ne, kamo... Čo? Kamo, to je... To je zase jak s tým noobom proste vbehne a proste rovno ma zabije. Blue Concrete alebo Yellow Terracotta, čo si nám z tohto? A tyš, som vybral. Dobre. Aj to je táto mapa. Čo si vybral? Ja som si dal ten Blue Concrete. Zelené, Listy? Ja som si dal planty. Hej. OK. Mali by sme raz urobiť, že na randomku nech nám to dá. Aha, hej. Tak môžeme. Dobre, ja idem tam rovno. Ja sa idem radšej hýbať, kamo, toto sa neoplatí ešte. Počkať, neoplatí sa vážne, to sú typci. A oni sú AFK, dobre. OK, ja sa stále skrývam. Kamo, ak sa mu dojdu, tak ma nájdu hneď. Prosím, skrý sa už. Ti tam. Sem som nemal ísť asi. Ale je to také dobré miesto na talenty, ako. Ale ten týpek reálne skrýva miesto, kam chcem ísť. Môžem dať taunt, dám taunt, aj keď ma to zabije. Je mi to jedno. Ja som sa s nejakom obchodíku schovatý. Nie si schovatý, neklam. Ja som reálne od začiatku seeker. Neklam, kamo. Plne prvý som bol. Toričí? Nerob, nesekaj to. O, tu nejaký žltý konkrét ide tam, kde si bol. A nie, už iný typek ho zabíja. Aha. Ale tým, Simon, tým. Nepadeš tým, tak bude zle nedobre, kámo. Ja neviem ani, kde si. Tak to je... Tak to je asi lepšie, kámo. Nie, nechoďte sem. Nie, ako sa ťa boží. Oni ma našli. Aha. Ja som ťa chcel nájsť, aby som ťa mohol potom chrániť, ale tak čo už. Oho, jasné. Fakt? Ty si čo netrolkáva. Ale ty taký, že som schovaný, som taký nevinný a ubohý, a kamo tam pochoduje, to je meno. Čo? Ja som taký zraniteľný. Neviem, o čom hovoríš. Kamo, ale... Ale reálne to taký už. Modrá mal listy. Takú dobrú mapu. To je také dobré miesto mal na tejto mape. A on začal chodiť, jak nejaký geniak, akože. To pomôžil dosť. A tu týpek... Vedľa ti ukazuje tam hore. Tu týpek vedľa mňa ho zabil. No dobré. Á, bohužiaľ, tam má 3. Ale ja mám podľa mňa tiež... Ja mám tiež 3. Kámo, ten typek sa chváli 3 killmi, hlavne, že ja som mal 2-krát po sebe 5.
Ja som mal, Dal som 3 killy, že ti dávam, what the hell, a ja som mal 5 dvakrát po sebe. Reálne ja som dal tiež 3 killy, tak more nech sa nechváli. Amatér totálny. A ja som dal 5 dvakrát po sebe, takže ja som najlepší z vás. Okay, tak poďme poslednú hru a dajme si to na random. Dobre, dáme si to na random. Neviem, čo je to za mapu, ale tak... To aj tak neviem, čo ja som si dal, kámo. Ja som zvedavý, čo mi to dá, dúfam, že mi to dá niečo dobré. Možno, že to je to miesto, kde sme boli predtým, alebo čo? Ja toto vie, čo je za mapu a čo som? Som list! A som hneď dal tamto, kámo. Tamto. Ja ešte stále nie som schovatý. To je nejaká knižnica proste. A jo! Ok, dávam to dobre. Ja som vôbec nesedím, lebo tu sú úplne iné listy. Sem patria úplne iné listy. Ja som to troška vyparkúroval. Ja som vôbec nepasujem nikde. Ja idem hneď taunt, aj keď tu sú typci, ja idem hneď taunt. Ne. Kamo, asi mám nový spot. Aký nový spot? Ja som proste v záhradke, som tu ako skrčené listy a proste typka ma tu nevidela a proste okolo iba prešla, že asi pôjde. Skrčené listy, však to, veď akože taký blok troška ohnutý, to nevadí. Kama, ale jak ma nemôže vidieť, ona tu beha okolo mňa. Aha. Jaký list tam stojí pri jednému typkovi, on je úplne afaka. To není možné, že ma nemôže vidieť. Mare. To není možné ani. Teraz koľko máš tých elixírov, alebo čo to je? To XP, čo to je? 30. Ja mám 84. Tak lebo ja nie som solidný blog a ja nemôžem dávať tranty. Ale prečo nie si solidný? Lebo som sa rozhodol, že budem crouchovať v záhradke a to proste, jak sú tie tu sú potatoes a proste tam nemôžem. Nie, nevidíš to, nevidíš, že si slepý, nie. On je slepý. Ja mám 117 už, kámo. Skôr, že sa nemôžem schovať sem. Nie, typek je tu u mňa. Nehaj ma žiť. Let's go! Ahoj. Let's go. Matka. Ja som reálne bol nad ňou. To je 90, kámo. Most Towns, ja som spamoval to. Tak to je exit to hub. Dobre. Reálne, keby tam bolo, že najviac neschovatý blok, to by som tam bol ja. Lebo ja som vôbec nebol schovatý, ja som bol schovatý možno na začiatku, tak o 5 sekúnd, keď som si potom rozmyslel, že to není dobrý nápad tam byť, lebo tam sú úplne iné listy. Ty si iba crouchoval proste, ty že ja mám blok. No ja úplne som takto crouchoval v záhradke. Ako list. Však ten blok je úplne ohnutý potom. No veď ja viem. Dobre, tuto by som sa rozlúčil. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like a odber so zvončekom. A uvidíme sa na budúce. Čaute. Čaute. Počkaj, to som si ja nenastavil. Ahojte! Hui! Hej! Chill.